A ukážeš pánovi, kde sa môže zložiť? Jasne. A Valéria, vy dohliadnite na to, aby prešiel protokolom, keď sa čo i len priblíži k operačnej sále. Vy ste, ano? Pani riaditeľka. No. A vy ste kto? Dovolte, aby som vám predstavil doktora, ktorý tu dnes bude vykonávať veľmi závažný zákrok zvaný exit. Mňa. Takže kto ste? Docent, doktor farmácie, doktor Richard Poláčik, PhD, doktor vied, detský chirurg, vyberte si. Ale pre šarmantné dámy zo zásady iba Richard. Ryško. Oh, oh. Doktor Poláčik, je mi nesmiernou cťou. Vy musíte byť nová pani riaditeľka. Áno, Adriana, tešíme. No teda, počul som, že tu zavádzate parádne poriadky. No, tak trochu. Doktor Richard Poláčik, osobne neverím, moc ma teší. Ja som nejaký Ondruš, Adam Ondruš. Počul som, že ste na deti. Teda, že ste macher na deti. Aspoň teda, veľa som o vás počul, to som tým chcel povedať. Áno, no vidíte, a ja som o vás nepočul ani slovo. Sem ty, stará vojna. Čau. Ako si sa mal? Za neprázdnenie. Dobre, menáme si je doktor Richard Poláčik, jeden z najlepších chirurgov na svete. Ale načo toľká skromnosť? Najlepší na svete. No tak takých tu už bolo. No prosím pekne, ahoj. A ja som sa tešil, že si dáme krásne rande na obed a ty ma takto zahatíš prácou. Ako, prepačte, ja nerada ruším túto chvíľu, no ale, áno. Ale doktor Mach už pripravuje pacientku na operáciu, tak by sme mali ísť. Výborne, výborne, pôjdeme. Keď sa mi dnes Dášenka ozvala, či by som vedel prísť vypomôcť jednou operáciou, váhal som, ale jedno jediné slovo ma presvedčilo, že dnešné popoludne strávim práve tu. Slovo exit. Dúfam, že si každý z vás uvedomuje závažnosť tohto zákroku a preto by som ho neraz zľahčoval svojim oslnivým úsmevom. Ale chcem povedať, že akékoľvek osobné problémy treba obzvlášť dnes nechať pred dverami do operačnej sály. Ako náhle tam vstúpim. Sme jedny ruky, jedny oči, jedna hlava. Potrebujeme absolútny pokoj a koncentráciu. Sme jeden tým. Ďakujem, môžeme ísť. Ale... Richarde, operačka je tam.